Prípravy na 96. ročník medzinárodného maratónu mieru vrcholia. Už o pár dní sa v Košiciach zíde viac ako 14 500 bežcov zo 62 krajín. Do skupiny elitných atlétov je zaradených celkovo 25 bežcov. Nebudú chýbať ani zástupcovia z Kene ako Samuel Kosgei alebo Lawrence Kimayo. No ani ženy sa nedajú zahambiť a v súčte všetkých disciplín sa postaví na štartovaciu čiaru až 5365 dievčat a žien. Ženy zistujú, že beh je veľmi jednoduchý, šport veľmi účinný a veľmi dobre fungujúci na organizmus, na psychickú pohodu, na relax, takže postupne mu prepadajú, venujú sa mu väčšej miere a sledujeme tým len, dobiehame tie naše zaostávania v tejto veci za vyspelým svetom. 36,8% všetkých účastníkov budú ženy, najviac ich bude v minimaratóne, čo je veľmi dostupné, ľahké, dobrý štartovací mostík, tam ich bude 55%. Známa slovenská paraolympionička Anna Orosová, ktorá mierí na 5. paraolympiádu, maratón v Košiciach nikdy nevynechá. Ako sa hovorí, som tu doma a bez Košického, to je taká moja uzavierka, by som povedala, hej, pretože celý rok proste mám strašne veľa pretekov a stále som si hovorila, že Košický maratón, to je taká moja kapurková brána, ale aj tento rok ma ešte čakajú preteky, ešte sa chystám do Poznaní, do Polska na maratón a do Bejrutu. Okrem profesionálnych atlétov sa v jednotlivých disciplínach predstavia aj viaceré známe osobnosti. Nechýbať bude ani primátor Jaroslav Polaček. Mal som veľké oči, že budem určite pripravený lepšie aj kondične. Žiaľ, v tejto chvíli platí, že kondíciu budem získavať priamo na maratonskej trati. Držte mi palce, dal som prísľub a sľuby treba dodržať. Novinkou tohto ročníka sú aj nadchody pre peších a divákov, ktorí sa budú potrebovať dostať z jednej strany ulice na tú druhú. Pre telke Viktória Adamečková a Ondrej Behún.